V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k pani zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozefovi. A meno pani bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá, z milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna, dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám? Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa sa bude volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe, už je v 6. mesiaci. A hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nie je nič nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova.
nad Hospodom Bohom knihy čítajú, nad sviatom Basílim svieče palajú, na sviatoj prečistoj roža zacvila, a na tojže rože takí sidili. Oni sidili, tá i poletili, oni poletili až pod nebesa. Oj, pod nebesa, rozstúpite sa, Hospodu Bohu, pokoríte sa. Hospodu Bohu, pokloníte sa, cárským vorotám otvoríte sa. Vinšujem a vinšujem tieto slavné sviatky Krista Pána narodenia, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Kristus náš dajte. Neporočná diva Matky má.
vyvyšujeme na toto Bože narodzenia, żeby ste mali szczęścia, zdravia i chži pokoja. Do roboty zdravíčka, na zdieľ švižoho chlebička. Do srdca radosti, do duše milosti. Švátý pokoj naj u vás prebyva a láska naj vo vašom domu byva. Hristos raždajecia. Na Vianoce, keď svet stíchne, nech vám Božie dieťa vdýchne radosť, pokoj a posilu nielen v tento svätý deň, ale každú chvíľu. Hristos raždajecia.
Vinčujú na tomto veliu, že by ste veľa šťastia, zdravia a chži pokoja. Že by ste od šváta šťastlivo prežili a na ďalšie sa dožili. Že by byli hojnejšie, spokojnejšie a stále lepšie. Kristus roždajca. Slavite. Janina syna zrodila, jasna povila, synom prikryla. Tvoj oselko, jasel, zvizda jasna, sviti krásno nad vertekom. Tvoj oselko, jasel, zvizda jasna, sviti krásno nad vertekom. Pasterie, utvili dieťa, Isusa Maria, Jozefa starca. Svoj dar mu dávali, i veselo mu spívali, sláva Bohu. Svoj dar mu dávali, i veselo mu spívali, sláva Bohu. Ty si trojeca, prinesli dar, hľadaný rozlato, udarovali. Príjmi Kriste od Nazaret, što sme ťa pohľadali v cárství Tvoje. Príjmi Kriste od Nazaret, što sme ťa pohľadali v cárství Tvoje. Vianoce sú sviatky, lásky, pokoja a mieru. Stále to maj na pamäti a ničím ich nerobí. Cez Vianoce vyber úsmev, rozdávaj ho všetkým, dávaj na ňo veľký pozor, aby nebol riedky. Na Vianoce vyber lásku, každému daj trochu, nech nám nikdy nezošedne ani v novom roku. Kristus roždajca. Pozdraví ľudek, ktorý kreje stojí, zvizda na prente, pomnínek poblesí, nebesa síjajú, darel pojú, prebičnomu Bohu slavu vzdajú. Nebesa síjajú, darel pojú, prebičnomu Bohu slavu vzdajú. A stupujú na polju sa do teredy, prečistú ľudí u peštený mašty, i prišli večeru starú kornu dať, i smotria goja sa miesta Boža mať. I prišli večeru starú kornu dať, i smotria goja sa miesta Boža mať. Malenький младенець целе на полі, у плечі стоїть, на руках лежить, прижала до груді, кормить його, і уста цілує сина свого. Прижала до груді, кормить його, і уста цілує сина свого. О Господи Боже, що за те люди,
náš, že blahosloví nás ten radostný čas. Nebesá siajú na veľkoju, prevyšnomu Bohu slavu oddajú. Nebesá siajú na veľkoju, prevyšnomu Bohu slavu oddajú. Boh sa nám rodí tajomným spôsobom a veľakrát aj tajomným spôsobom pôsobí v našich životoch. A tak som rád, že sme sa tu teraz zišli v takom hojnom počte, lebo práve aj táto akadémia Scénka nám môže veľmi pomôcť k tomu, aby sme plnšie pochopili jeho účinkovanie v našom živote. Keď som tak pozeral na tú tieňohru, tak možno, že tí, ktorí ste cudzí, tí, ktorých sa to netýkalo ako si, tak možno, že videli ste tam biblické postavy, ale rodičia, ktorých deti účinkovali v tejto scénke, stačili im črty na to, aby spoznali svoje deti. Ide tam o ten vzťah. Ten, kto miluje, ten, komu je niekto blízky, nemá ho problém rozpoznať. A toto je presne aj to pozvanie do nášho života. Ak budem tvoriť živý vzťah s Bohom, možno ho nebudem ľudskými ušami počuť. Možno ho nerozpoznám ľudskými očami. Ale podľa tých črt budem vedieť, že to je On, ktorý pôsobí v mojom živote. Preto sa teším z tejto tieňohry. A keďže sú sviatky rodiny, sviatky spoločenstva, tak vidím v tejto akadémii ešte druhý taký význam, a to je význam ľudí, ktorí pôsobia v našich životoch. Ľudí, ktorí nás majú radi. Ľudí, ktorí nám sú ochotní pomôcť akýmkoľvek spôsobom. A tí sa veľakrát, možno, že z môjho pohľadu delia do dvoch takých skupín. Za to oponou, ktorých možno, že nerozpoznáme. To sú anonymní ľudia. A možno, že potom sú tí druhí, ktorých črty tváre sú nám veľmi známe. A tak v tejto chvíli ozaj ďakujme v svojom živote za všetkých ľudí, ktorých nám Boh posiela do nášho života. Tých, ktorých veľmi dobre poznáme, ale možno, že o to viac ešte tých, ktorí sú anonymní nášmu srdcu. A možno, že ani nás v živote nenapadlo, že ten človek sa možno, že za mňa modlí. Možno žehná, možno mi žičí a teší sa zo mňa. Toto vám prajem všetkým dnešný deň a nielen dnešný deň, ale počas celého roka. A tak chcem sa ešte raz z úprimného srdca vám všetkým poďakovať za vašu prítomnosť. No a v poslednom rade všetkým týmto úžasným ľuďom, ktorí rok čo rok stále s veľkou láskou a obetou
prichádzajú tu, aby sa delili o túto Božiu lásku. Takže je síce v Poľsku jeden súbor, je tam asi 300 detí a je tam takým zvykom, že ten dirigent predstavuje. Ja možno, že nebudem tu každého predstavovať po mene. Pán Boh pozná, rovnako aj vy poznáte všetkých svojich príbuzných účinkujúcich. Ja sa chcem v tejto chvíli menovite poďakovať aspoň niektorým osobám. A to je pani Marcelke Hrečkovej, ktorá tak skrytá, ale veľmi s veľkou láskou a ochotou sa snaží pôsobiť v našej farnosti. Chcem sa poďakovať takisto za tie také technické úpravy pánovi Františkovi, Pavličkovi, potom našim zvukárom, osvetľovačom a neviem čo ešte všetko, študentom Patrikovi Lukášovi a Jankovi Lazorovi Surmotovi. No a všetkým tým, ktorých vidíte tu pred sebou. Všetkým tým. Prajem vám ešte požehnaný večer. Verím, že sa nikde neponáhľate, že aj naša kuchyňa, ktorá je neviditeľná, ale o chvíľu bude citeľná v podobe punču, takže nám prispieje k našej vianočnej atmosfére. Kristus raždájecia. Udel, Pane, svojim služobníkom, všetkým našim drahým účinkujúcim, všetkým nám tu prítomným, mír, zdravie s dohodenstiem, na mnohaj aj blahaja lita.